pondelok 14. marca sa konalo pokračovanie rokovania mestského zastupiteľstva z 24. februára. Poslancom bol predložený materiál informácie o výsledkoch technického pasportu budov. Mesto Pezinok zabezpečilo postupne v rokoch 2020 a 2021 vypracovanie technickej pasportizácie budov a ich geodetického zamerania. Išlo o objekty materských a základných škôl, plavárne, letného kúpaliska, centra voľného času, základnej umeleckej školy, kultúrneho centra, ale aj futbalových štadionov na Cajle, v Grinave a v Pezinku. K výsledkom technického pasportu zaujali na rokovaní stanovisko aj viacerí poslanci. Chcem hovoriť o druhej časti pasportov, ktorá sa netýka základných škôl a materských škôl, ktoré boli zadané v hodnote cez 28 tisíc. A ja to považujem za nekvalitnú, nepresnú a kopírovanú prácu. Dokonca autori nie sú ani podpísaní. Napríklad Pezinské kultúrne centrum hneď v úvode je zastavaná užitková plocha, to isté číslo, i keď je to trojposchodová budova. Nesedia informácie o výťahoch, oknách a napríklad už čerešničkou na záver, ktoré neviem, či sa mám smiať alebo plakať, je záver, ktorý je skopírovaný od bodu 15 až do konca o základnej umeleckej škole. Zrejme základná umelecká škola sa stala základom kopírovania, pretože rovnaký záver je nakopírovaný aj na centrum voľného času. Ďalším veľmi diskutabilným pasportom je plaváreň. Je uvedené, že má jedno nadzemné, jedno podzemné, ale vymeraj na druhé nadzemné podlažie. Texty sa opakujú na viacerých miestach. Príjmite môj poslanecký návrh, aby všetky pasporty boli dopracované a až potom boli mestskému zastupiteľstvu predložené ako dokument, ktorému sa vyjadríme a mal výpovednú hodnotu. Zatiaľ musím konštatovať, že 65 tisíc eur bolo neefektívne vynakladané a budú len preodkladom do šuflíka, nič iné. Myslím si, že poslanecký návrh kolegu Hidašiho dopracovať bol zle daný, lebo to netreba dopracovať, to treba prepracovať a urobiť tak, ako sa to robiť malo, bo, ale viem, kam mieríš. Chcem len upozorniť na jednu vec. Ako náhle sa začali tieto pasporty zverejňovať, začal som sa zaujímať o pasport CVČ, v ktorej rady školy som členom. Hneď ako som zistil, že nazvime to, ide o materiál, ktorý bol kopírovaný a nie skutočne vypracovaný, som na to upozornil aj zamestnancov mesta a bolo to v septembri minulého roka. Čiže vedeli o tom, že materiály, ktoré boli zverejnené ako pasporty, boli kopírované a boli na to už vtedy upozornení. Čiže ja som veľmi prekvapený, že od septembra do februára, respektíve dnes do marca, sa s tým nič neurobilo a že predkladateľ mal tú odvahu, že nám to vôbec predložil. Mne sa zdá, že my sme zase vyhodili 65 tisíc eur do luftu na nejaké pasporty. Ja neviem, mne sa to zdá, že my každý rok len analyzujeme, pasportizujeme, ja neviem, štúdie robíme. Bolo povedané pri nástupe pána primátora do funkcie, že analyzovať sa bude prvý rok, dáme to nejak do poriadku, budeme vedieť, ako máme budovy, ako máme všetko. My toto už robíme 4 roky, 4. rok, stále niečo analyzujeme, stále len pasportizácie máme. Ja s tým súhlasím v jednej veci, že áno, my pasportizáciu môžeme robiť na nejakú mostné teleso, na ktorému fakt nikto nerozumie, treba dať odbornú firmu. Ale dať pasportizáciu základnej školy, kde stačí sa stretnúť možno s pani riaditeľkou a ona vám presne povie, čo jej chýba a čo by chcela spraviť a ako tá budova vyzerá, lebo už tam je nejakých pár rokov riaditeľkou. Takže podľa vašich pripomienok značne spochybňujete odbornú spôsobilosť osôb, ktoré toto vykonávajú. Pasporty, technickú pasportizáciu môže vykonávať len odborne spôsobilá osoba v odbore stavebnom a architektonickom, nie laik. Technický pasport spočíva nie len v textovej, ale aj výkresovej časti, čo je pre nás alfou omegou na to, aby sme vedeli ďalej, ako sa to budú nakladať a poprípade riešiť jej ďalšie rekonštrukcie. Každý jeden pasport bol realizovaný za spolupráci či už riaditeľky alebo riaditeľa príslušného zariadenia školy, príspevkovej organizácie.
v čase, keď ste si mohli stiahnuť túto technickú pasportizáciu k Centru voľného času a Pezinského kultúrneho centra, sme zistili dodatočne, že tam neboli nahraté nové správne pasporty, ktoré v súčasnosti, keď si to kliknete na daný link, zverejnený na webovej stránke mesta, je už správny. Tieto pasporty sú v súčasnosti využívané aj pri civilnej ochrane a pri ďalších vecí v rámci, kde musíme koordinovať a mať výstupy a reálne pomerané a zrátané plochy, metre kubické a tak ďalej, čo mesto doteraz s týmito údajmi absolútne nedisponovalo. Čiže jedna vec je pri akékoľvek zákazky a určovanie PHZ-ky alebo teda predpokladané hodnoty zákazky vychádzať z objektívnych faktov, a to sú plochy, objemy alebo dĺžky, ale vychádza tu aj neskutočne iné ďalšie povinnosti, a či už sú to práve pri nájmoch, ako povedala Silvia Rupertová, ale práve aj pri teraz civilnej ochrane, kde sme boli povinní ponahlasovať rôzne plochy rôznych objektov a časti objektov, alebo teda miestností, ktoré sú začlenené do civilnej ochrany a vlastne v prípade mimoriadnej udalosti by sa mali využívať na dočasné ubytovanie alebo na iné veci. Pasport nie je o tom, aby robili históriu budovy, kedy, čo a jakou firmou bolo urobené, ale stavebný zákon hovorí o tom, že počas celej doby životnosti stavby musia byť projektové dokumentácie skutočného vyhotovenia k dispozícii. Je zarážajúce, že na meste sa nenašli projektové dokumentácie budov, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Je to zákon, toto má byť. Ak takáto dokumentácia nie je hotová, tak je to paragraf 104 stavebného zákona, že stavebný úrad môže prikázať vlastníkovi vyrobiť si takúto dokumentáciu. V zátvorke nazýva sa to pasport stavby. Čiže je to zákonná povinnosť. Nie sú to veci, ktoré idú do šuplíka, ale my musíme dokumentáciou skutočného vyhotovenia preukazovať, či je zachovaný účel, na ktorý bol napríklad povolený. Som chcel len poznamenať, že pasport stavby je zjednodušená dokumentácia skutočného realizovania. To nemá byť dokumentácia skutočného realizovania stavby. Čiže tam ani tá miera detailu nie je taká veľká. Hej, čiže to si treba uvedomiť, lebo to potom aj spracovanie tej projektovej dokumentácie je násobne drahšie, keby to malo ísť do veľkých detailov. Čiže aby sa to len neprehnalo, lebo tá dokumentácia má naozaj slúžiť len na nejaké prvotné účely. Hej, a nemá popisovať dopodrobná technický stav. Bolo by to fajn, ale nerobí sa to. Ani to nie je jej účelom. Je to zjednodušená dokumentácia. Z diskusie vzýšli dva poslanecké návrhy. Ľuboš Hydaši navrhol nezobrať materiál na vedomie a požiadal o dopracovanie technického pasportu budov. Návrh v hlasovaní neprešiel. Marian Šipoš navrhol ako samostatné uznesenie, aby Mestský úrad dopracoval materiál, opravil zistené vady a doplnil o stanoviská zverených správcov budov a predložil materiál na septembrové rokovanie Mestského zastupiteľstva. Tento návrh podporilo 15 poslancov za, dvaja sa zdržali a jeden nehlasoval. Materiál ako celok napokon poslanci nezobrali na vedomie. Za bolo 5 poslancov, 8 boli proti a 5 sa zdržali hlasovania. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť zo záznamu Mestského zastupiteľstva v Pezinku, ktorý nájdete na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live.